Dole. Čo? Čo ma zabilo? Mstitel. Počúva, že mi nič nebrali celý čas. Choď do piče. Škoda toho, že darujete koko. Škoda! Peť zakúkal! Normálne, kvôli čomu? Sem český turista v Tatrách. V bílých ponožkách mé telo chátra. Sem český turista v Tatrách. Slaninka búček v paštice játra. Ne? Ne. Však v sobotu, jak bol UFCčko, tak som dával status, že chalani, že nebude stream, že o polnoci, že vypnem tú sračku, že o polnoci mi príde ona štetka na fajku a že potom pozerám UFCčko, vieš? A Majka tu, slečna, napísala proste toho smutného smajlika a ja, že smutná, že neprídeš, alebo smutná, že nebude stream. Ešte jedna dal som na ten Rescue emot, vieš? A to len sram na tý kokot, tak ho nepoznám. A Klaudia mi proste píše včera či kedy, že aká bola fajka. A že, práve som dohral čo? Všetkých 5 hier a je mi do plaču. A ja že čo? Že aká bola fajka. A ja že čo? Že čo ide? Že nechám, čo ide, vieš? Som bol aj v šoku, tý kokot. Proste tweet nejaký jebnutý. Ja skoro jeblo. Ach, boha. Žel mačky. Stará Macintoshová, ty kokot. Dobre, poďme sa aspoň ukludniť do pirátov. Potom, počkaj, čo robíš? Rec! Na schvál. Tak ty si kokot! On je priebaný. To sa to neti zavadová vláda, ideš prejebať hru, hej. Vyváš ty braky. To prakal, to nejaký čo? Spadol! Nebol dole? Jeby to bolo čo? Spadol! Pozor! Pozor! Ty kokot! Do piči! Počkaj, to mňa to odjebalo? On je bol na dvor? Ty kokot! Ináč, Rejs? No? Nemáš za čo, tuším, si pekne zarobil. Počula som. Rozdávame veci, idem to rozdať. Dobre, mutujem sa. Sračka ako kokodúpla! Čo ti to je? Pak na vote, tu je jebička. Bude zesíleno tým mladým procesem. To je jediný, co si... Čím sme... KURVA! Opiče, daj ho! Ty piča pojebaná, aby som ťa zajebal, ty kokot. Ja ti hovorím, tu by bol normálne, tu by bola stena ja kokot, keby náhodou sa my dvaja stretneme s tým skúbencom. Ti hovorím, tu by, ty kokot, doba si by som išiel na 100%. Ja by som normálne zajebal, ty kokot, ja by som ho, kokot! Ja by som tu zajebal normálne, chápeš, toto retarda. Decko vyjebané! Pekne, ty kokot, hovorím ti tak, dobre ti, ako tu prekurvili? Na pláži máme dri. Dobre. To je pičovina. To je úplná pičovina, chápeš, no? Ja tu ležím pukácovi do piče, ešte horšie. To aj pásom si podložku, kurva. Kde mám nejakú tričko nejaké? Zabela ti polievka a mne proteín. No počkajte, veď ma nekrušujte. 20 sekúnd majú páni ešte. Ale prosím vás, netrepte tu. Toto je verejnoprávna televízia a na to sa potrebujú diváci pozerať, aby si vypočuli názory naše, nie vaše. Takže táto televízia platená z daní všetkých tých, ktorí sa na to pozerajú, nie len z vašich daní.
Takže neprerušujte, prosím vás. Skúsme to možno, pán Slota. Dobre, že mu to povedal kokotovi, lebo ty, ten kokot mladý, čo je teraz na Juke, alebo bude v piči, čo robí vždy diskusie s tými politikmi. Počúvaj, ty kokot! Ja ti hovorím, že... Ako vytvrdím sa na veľa veciach, ale na tom kokotovi, chlapci, jak sa volá ten pičus? Jak sa ten pičus mladý, dôležitý ako kokot, a ti hovorím, bol hoci, kto tam bol Kotleba, hoci, kto do piče z nich, tak im... Počkaj, pani prezidentku, pani prezidentka Čabutková, môžete rozprávať, koľko len chcete, áno. A ti hovorím, hoci, kto iný išiel, ti hovorí... Kovačič, to je on, ty môj kokot. Teda už sem letí niekto. Nie. Tak, ja chcem vidieť, ak nie je ho. Jebe, pozri sa ma už aj Lugaj. Koľko? Jebe ty! Čerý! Čo stalo? Tak tak si blázen. Áno. Trafil som ho. Trafil aj zlobne, trafil. Nepočme tam izol, sú tu hneď zabranú. Ja ligom, ktorý počujem, či to je? Hej, ale to je NPC. Ríši, čo robíš? Tak sú nesklávam. Prečo si to otvoril? Si jebnutý? Komando! Komando! Ríšo, ty si jebli, ty si načo spravil? Chlás, si Ríšo otvoril bránu, prosím. Čo ti jebe? My tu máme teplo, vodu, jedlo, všetko. Postele. Vy tam mrznete a kokot. Tam mrznete. Potrebujem fragmenty 200. Aspoň mne len do fragmentov, aspoň mne len do štetku. Nemám. Aj ty zoviem, že ty počúvaš. Dobro, počujem. Že nemáš strieľať na čo cez stenu, lebo to je bug. A môže ťa toho kiknúť. Aha. Ale piču. Prest. Á, hackerko. Počúvaj, to tam bola schovaná ako... To je aká pičovina, mi povedz toto. Toto je aká pičovina, že to bolo schované pod železom, ty koko, to si kdekedy videl. A ona nebublala nič, chápeš? Ona nebublala, si predstav. Chápeš, ona nebublala. No, rest, hento to nemôže byť to prvé, čo si vravel. Ten lonely. Počkaj, ty mi to páči sa to. Dosadu. Počkaj, neboj sa to prijebaný. Počkaj. Sme prijebaný. Rest, kurva, rest, kokot. Neviem, čo mám spraviť, ty prijebaný. Počúvaj, že ma to točil, mám ma to ťahalo do piče, chápeš? Okamžite mi to mám postiel, okamžite. Ty môj kokot. To bolo, si prežil, či nie? To sú tie plachty. Zrazme tam za chvíľku. Tu bude skala pred nami, ale tu by sme nemali trafiť. Nemali ho. Počkaj, ale nejak sa to zvrtlo. Asi ju trafíme, Rytmaus. Kámi, zobráči do lava. Rovno choď. Tak to, nechoď nikde. A pozri na tie plachty, Rytmaus, dobre? Vrtulník, chalani. No. Mali sme vrtulník. Chvíľočku. To čo? No! Ak chcete ho vidiete, tak mu Marko vúbe. Zomrel na to veľmi. Oni sa tam zabíjajú, či čo? Snad si nebojíte Barney hoči, mu vemte kolečka a už vás nechytí RESTT2. Barney, kde je?
Ďakujem.